Dámy a páni, ale už prichádza môj prvý host, Monika Hilmerová! Monika Hilmerová, ahoj. Ahoj. Herečka, samozrejme, každý ju poznáte. Ja som tu na začiatku hovoril, že teraz sú prázdniny. Áno. Ty si začínala tak veľmi mladá vlastne už s filmom a s herectvom a tak. Ty si pamätáš na svoje prázdniny? Mala si to rada? Ktoré dieťa nemá rado prázdniny? Ale si mi pripomenul mojej dcery, som sa pýtala, že ktorý predmet má najradšej v škole? Ale predmet? No, čo robíš najradšej? Čo máš najradšej? Jaj, veľkú prestávku. No, tak ja som takto mala tiež rada tiež prázdniny. Tiež si bola taká? Áno, a cez prázdniny, kto nemá rád prázdniny? No tak všetci, jasné. Iba kockáči. No áno. K deťom sa ešte vrátime, samozrejme, ale to sa budeme rozprávať, ale ja som začal s tým, že teda ty si fakt začínala veľmi mladá. Ty si mala koľko, 10 rokov, keď bol nejaký prvý film, alebo... 10 rokov. Čo to bolo, prosím ťa? Film sa volal O sláve a tráve a celé to bolo vlastne o tom, ako je svetská sláva, poľná tráva a myslím si, že lepší úvod do sveta showbiznisu som nemohla dostať. Áno, a... no ale potom, prosím ťa, ale ako to bolo s tým herectvom, lebo však ty si išla študovať nejakú úplne inú vysokú školu, nie? No, áno. No? Ja som totiž to chcela byť speváčka. Fakt? Áno. Spevačka si chcela byť? Chcela Kto bol tvoj idol? Speváčkou. Čo? Nemala som idol, len som tvrdila, že budem raz najlepšia v Bratislave spevačka. Ja tak. No. A tak čo stačí na začiatok? Mám čo robiť. Nechcela som byť herečka, napriek tomu, že som si to skúsila a že som aj po tamtom filme som robila v nejakých televíznych inscenáciách, ale som si vravila, že to je len taký môj koniček a herečka určite byť nechcem. A potom, tým, že stále vlastne som mala nejaké herecké príležitosti a v 16 rokoch ma prijali do Radošinského naivného divadla, kde som sa stala vlastne stálou členkou, tak ja som vlastne od 16 pracujúca, lebo som vlastne už vtedy bola v divadle, tak som si vravela, že čo sa tomu budem úplne brániť. Ale napriek tomu som si ešte vravela, že predsa len aby som sa naučila aj niečo iné. Po gymnáziu som išla vyštudovať filozofickú fakultu odbor andragogika. A to je čo, prosím ťa? Znie to dobre, že? Andragogika? Áno. Rada to nechám tak vysieť vo vzduchu, lebo to znie veľmi zložito. Zamysleli to aj oni, no. To keď nepovieš, to bude vysieť do konca relácie. Viete niekto, čo to je? Nikto. Nikto. Počkaj, nikto. Tak to som študovala 5 rokov na vysokej škole. Diplomovku som sama písala. No. Áno. No a je to veda o výchove a vzdelávaní dospelých. O, viete? Teraz si múdry, Bože môj. Keď už povedala D, veda o výchove dospelých, tuto tento. No. Áno, áno. A potom... No, a keby sme tak konkrétne... Čo? Čo tak ako tých dospelých by tak učila? Dobre, no, čo teda? No, ale doslovný preklad je, ano? Myslím, že akože vzdelávanie mužov. Mužov? Mužov, takže vlastne mladého muža by... Tak ho vyvzdelajú mohla niečo, niečo, niečo vyvzdelať. To je slovo, ale ja myslím, že on to vie, lebo vie, čo je andragogika. Takže... Hej, on tuši, to my tak srandujeme. Áno. No a v poslednom ročníku potom som sa rozhodla, že predsa len pôjdem študovať herectvo. Ale ešte mi povedz, počkaj, pred tým herectvom, že čo teda by si, keď vyštuduješ toto vzdelávanie, ale čo by si učila? Koho? Prečo? Na čo? Ako? No veď, preto robím herectvo. Ja. Čo je potom VŠMU, klasika. Áno, áno. Ale vrátim sa ešte, si hovorila, že od 16 rokov v Radošinskom na jednom divadle. Tak to muselo byť krásne obdobie. To bolo nádherné obdobie. Pani Kolníková, Melkovič, všetci. Pani Kolníková, Melkovič, Stanislav Štepka, autor divadla. Ja som vlastne vtedy zahorela k tomu herectvu. A to divadlo, celá tá mágia okolo toho, všetky tie príbehy. Pani Kolníková ma vlastne naučila, ako sa zachrániť v prípade, keď na javisku nevieš text. Lebo to sú tie nočné mory herca, aj mávame také sny, že sa zrazu ocitnem na javisku, všetci hrajú perfektne. A ja mám nočnú moru, že začnú hrať, no to sa mi sníva stále. Ja si z nich robím srandu stále. Čakaj, oni s teba určite. A vlastne najhorší ten pocit na javisku je, že nevieš text a nevieš pokračovať, šepkárku nepočuješ, prípadne tá je zdesená, že to tá
tam není, nevie, čo mám, neviem, kde ste. Ano. Tak pani Kolníková to vedela perfektne vyriešiť. A chill hovor ty! A hotovo. Takže Radošinské VŠMU, potom Slovenské národné divadlo. Áno. Vlastne zo školy rovno. Áno, VŠMU, potom Slovenské národné divadlo. A tam doteraz. Tam doteraz. Áno, a tam, keby sme teda, to vždy robíme takú pozvánku, keby si chcela pozvať, v čom ťa môžu vidieť tak, diváci? Tak napríklad ma môžu vidieť v hre Apartmán v hoteli Bristol, alebo Zjavenie, alebo Hrobárova dcéra, alebo Túžba po nepriateľovi, alebo Nad našu silu. A momentálne skúšam hru Ruské denníky. Ruské denníky. Uh-huh. Tak tam ťa môžu vidieť. No. Tak to, že mi palce nech dobre dopadne. Premiéra kedy bude? Tak to je o chvíľočku. A ja hovorím, že som bola na jednej skúške. No, či to už aj nebolo, neviem, ale asi nie. Ešte len. Čiže, teraz neviem, je po premiére? Dajme dve ty verzie. Ty tu máš nejaký stroj času? Dajme dve verzie. No, to bolo výborné. Tá premiéra, dobre to dopadlo. Áno, perfektne. Som bol, perfektne. Páčilo sa ti? Vynikajúce. A čo sa ti páčilo najviac? Vieš čo, tak jak si išla tam po tom javisku, jak si tam išla, vieš, tam v tom... Ten dialog s tým Maštalírom, to bolo výborné. S Maštalírom? No. No. On tam síce nehral, ale bol výborný. Ale bol výborný. Bol by výborný. No, bol by výborný, keby tam hral. No, dobre, takže už nechajme divadlo a tak, no ale v súčasnosti deti dve, aj sme začali tými prázdninami dnes. Oni majú koľko? Zarka má 9, a Leo má 5. 5. No, tak tým tiež teraz žiješ, nie? To je také, že umelecká rodina trošku, lebo Jaro predsa tanečný choreograf tiež asi má toho dosť, ty tiež, tak ako to zvládate? Ale dá sa to, oni sú zlatí a nejak sa vieme doladiť a majú to dobre vymyslené. Aj Zarka tak povedala, že poďme sa hrať takú hru, že ja budem princezná a vy budete moji sluhovia. No. A na to je Jarko povedal, Zarka, túto hru sa spolu hráme už roky. Sú to šibali. Aj Leonko, ten naozaj je nesmierne prešibaný už v 5 rokoch. Sme boli v nejakej reštaurácii a bol tam taký ten... taká nádoba s takými loptičkami a hračkami. Ja neviem, čo už fakt dobiedzala si z týkrát, že 1 euro, že tam aby mal už... Nie, už máš takých hračiek kopec, nebudeme to kupovať, nie, v žiadnom prípade. A zase dobiedzal. Leonko, sme ti povedali, že nie, takú hračku nebudeme kupovať. On, ale ja to chcem pre choré deti. Toto dal. Toto. A ešte poviem. No povedz. Ja od ťa tu neodídem. Povedz. Tešíme sa. Jaro išiel, mal nákup v aute, plné ruky, Zarka, Leonko, proste navešaný ako vianočný stromček. A Zarka sa ho pýta, že tati, koľko je hodín? Tak ako bol navešaný s tými, hovorí, že neviem. A na to asi 2 metre pred ním kráča Leo a hovorí, máš hodinky, ty genius. No. Je tu. S Jarom ste sa ako zoznámili? Teda, ak sa môžem opýtať niekde pri práci, alebo či nie? Čo? Môžeš sa opýtať? Áno. Áno, je to také zverejniteľné. No, tak povedz. Bolo to na odovzdávaní cien Slnko v sieti. Áno. Kde ja som odovzdávala cenu a Jaro tam mal tanečničky, ktorým pripravil nejakú choreografiu. Oni tam vlastne boli v programe, ale vtedy sme sa nejakým spôsobom míňali a stretli sme sa až večer po tom všetkom. Bol nejaký slávnostný raut, ako sa to povie po slovensky, recepcia. To je tiež po slovensky? Žranica. Slávnostná žranica. Slávnostná žranica. Bola slávnostná žranica. A tam sme sa znova nestretli. Vidíš to? Už si myslel, že už to konečne dopoviem. Nie. Napínavé. Napínavé veľmi. No a tam ja som sa rozhodla, že neviem prečo, lebo vždy som utekala zo všadiaľ domov. Som sa dozvedela, že v istom podniku je nejaká kapela.
No, to vlastne kapely za veľa vecí môžu. A že je tam strašne dobre. A tam som išla, nechceli ma tam pustiť, lebo že už je to veľmi plné. A keď som vchádzala dnu, tak zrazu som len zbadala, ako Jaro tam bol. A on zbadal, že ja som so Zuzkou Porubiakovou. Veľmi sa potešil, lebo s ňou sa poznal, so mnou nie. A on ako ma zbadal, on ma už poznal z Radošinského, tak zhrnul všetky kabelky, všetkých, čo tam boli... Tanečnice? Tanečnice, chudiatka, čo boli s ním pri stole. Ano. To zhrnul a kričal, tu je voľný stôl, tu je voľný stôl. Tak takouto kulehou sa stalo a ja si hovorím, že čo nás, čo, prečo ma nechceli pustiť dnu, keď je tu voľný celý stôl. No a dali sme sa do reči a sme sa skamarátili a potom sme sa nejaký čas skamarátili a potom už budeme mať vlastne 10 rokov manželstvo. No, krásne. No a doma to ako vyzerá, prosím ťa, herečka, tanečník, on ti aj tancuje ti doma, alebo tancujete spolu, učíte niečo? Nie, vôbec. Nie? Kým ma balil, tak sme normálne začali chodiť aj na hodiny salsy. Fakt? Áno, boli sme asi na dvoch, ale potom... potom ma zbalil a dotancovali sme. On totiž nerad tancuje civile, akože normálne, ale ja tak asi aj ty doma nerozprávaš príhody a scénky. No to ne, ja nič doma ja tiež nerecitujem doma. Takže... Ja už nič doma nerozprávam. Tak. To len tak urobím. No, tak, takisto Jaro vôbec netancuje. Jeho mama pritom dala, keď, akože, že to by bolo super, keby chodil na spoločenské tance, aby raz jeho žena si s ním mohla dobre zatancovať. No. Na svadbe, takže on vôbec na svadbe netancuje. Si netancovali? Na svadbe sme tancovali. Vidíš, tam sme ešte tancovali. Vidíš. No, museli si asi obnoviť manželské sľuby, no, aby som si znova zatancovala. Nie. Takže nič, a ja netancuje, sa pred ním aj hanbím tancovať. Ano. On ma raz zbadal, ako so Zarinkou ešte malinkou som tancovala a on potom povedal, že... Medvedica tancovala. Aha, no tak to. A bolo. To ťa nepovzbudil. A odvtedy už netancujem ani ja. Takže doma netancuje. Doma netancuje, ale tak tancuje inde a robí choreografie a sprostredkúva tanečníkom z Ameriky sem a tak. Ináč strašne zaujímavé tance všelijaké mi ukazuje. To sa už vlastne tie tance, čo teraz tancujú, niektoré sa na tanec už ani nepodobajú. No to nie, však ty si mi to ukazovala. Áno. Počúvaj, ti to vám predvedieme za chvíľu. Ty si mi to ukazovala, si mi aj poslala také video. Áno. Ja tu mám tú ukážku a že by sme sa pokúsili si to zatancovať. Čo povieš? No, nie? Áno, dobre. No tak kúknime sa na to. Ale neviem, či to dáme. Tak nedáme, ale neviem. No darmo nám to púšťate spomalenie. Ja som si jedinú vec všimol, že on má spojené ruky a ty ho držíš za lakte. Ja som si jeho nestihla všimnúť, ja som sa sústredila na tú babu. Počkaj, takto nejako? Počkaj, takto mal lakte, on má spojené ruky. Dobre, počkaj teraz. On bol... Takto? Takto? Počkaj. Nie? Možno to dopletieme. Nevadí, no skús. To má byť popletené. No. Najprv to poďme nacvičiť. Tak poď. Treba hudbu dať. Počkaj. A už sme sa domotali? Nie. Počkaj. Počkaj, začiatok sme mali, začiatok sme mali, koniec máme zle. Počkaj, kokos. No. Takto idem ja, no. Takto idem. Počkaj, poď takto. Tak. Tak. A teraz poď tak. A teraz sa musím otočiť, ja. Áno. Áno, točo, držím. Točo, točo. Áno, áno. Wow, dobre.